tomto videu si zahrám Brawl Hokej, takže nebudem zdržať, poďme na to. OK, môžete si všimnúť, že mám 10 tiketov a dám ready proste. A dajte odber. Lebo ak ho nedáte, tak sa fakt nahnevám. OK, vlastne teraz je hokej. OK, takže čo som to urobil? Ešte, že sa neplatia vlastné góly, lebo to by nebolo dobre. Potom už. Dobre, teraz sa pokúsim dať nejako záhadne gól. Dobre, gól, dobre. V hokeji je to inak, že nie je ako vo futbale, že 2 góly, ale že musím ich dať, že musím ich dať vlastne až 3. Idem pre loptu, ale najprv aspoň som sa pokúšil, no. OK, iba sme začali a už mám toľko to skora, takže super. Teraz idem sem. Nie, dúfam, že nedá gól. Nedá. Nemôže. To čo bolo? OK, let's go. Ale je aj dobre, že aj oni dali gól, lebo aspoň stihnem dať viac damage. No, tak to poviem. Dobre. Super. Ja som mal vtedy použiť gadžetu. Ja by som im to prihral, takže to je bolo to isté. No. Fuj, videli ste to? Ty kokos. Dobre, teraz aj ja použijem hyperčoskety takto. OK, nedovolím. Vlastne to bolo zbytočné. Aj tak som prehral! Aspoň to nejaký damage tu mám, no. Dobre, idem na šelinu. Dobre, super, 2-1 do 30 sekúnd. Aspoň má pocit, že aspoň jeden gól dala. Alebo dal, neviem kto to je. A dobre, vyhrávame, super. Takže paráda. Super. Nie, že vyhrávame, ale do 5 sekúnd sa dal ďalší gól. Takže super. 33 480. OK, tak idem sa hneď pozrieť, že koľkatý som. Ale veď konečne tak asi mi zmizol ten event. OK, neviem, čo ste počuli a čo nie, ale proste z ničoho nič sa vyplo nahrávanie. Takže ja sa vám ospravedlňujem, diváci, ale ja neviem, čo ste počuli a čo nie. Takže hovoril som, že mám ešte 8 tiketov a som 18. OK. Super. OK, takže 650 za to, že som dal vlastne gól. OK, ja teraz dám ďalší gól. Nedám? Prečo? Prečo som nedal? OK, ale nechcem, aby dal 8-bit im ešte gól, lebo chcem ešte zadamidžovať. Lebo mám málo. Ja chcem sa dostať na prvé miesto, alebo tak. Takže, OK, dám ho a ja nejdem dať ešte gól. Áno, je to divné, že to robím, ale ja chcem ešte urobiť damage. Lebo ja chcem mať veľa, takže aby ste sa potom nečudovali. Nemôžeš dať, ešte nie, daj mi to. A fakt som musel prehrať. Ja som chcel dať viac damageu. Teraz budeme mať málo. No aspoň, že 39 000. Teraz by som mal, dobre, som 15. A to je super. A chcem byť prvý, takže ideme ďalej makať. Teda nie ideme, ale idem. Nezabudnite si otvoriť v shope už včera to tam bolo. Nezabudnite si otvoriť 400 víc. Potom, hej. To by bol pekný vlastný, ty kokos. OK, a teraz tam chcem skočiť. Tak nič. Teraz tam skočím. Bum. A dám to dozadu. Nech sa to tu povaluje.
Chcem damage ešte dať. Veľa damageu. Takže akože nenahnevajte sa, ale ja chcem dať ešte damage. Takže poď. Super. Tak, bomba. Opováž sa dať gól. Tak nie, nebude gól. Chod si dozadu. Takto, ešte si tu dám damage. Tak, akože ten, kto hrá so mnou, musí mať fakt nervy, ale akože ja chcem damage, ja chcem dobre skore. Chápete? Akože kloni, nech si dá gól, ale ja chcem damage. A vyhráme. Tým som si istý. Prečo dal gól? Ja si chcem zadamidžovať. Kurník šopa. Áno, je divné, že ma štve to, že dal gól, ale... Akože sorry, ale... Prečo? Ja som neurobil dostatočne damage. Halo, ale celkom dobre. A keby som dal viac, tak by sme... Zase to zmizlo. Čo to je? Dobre, keď zmizne tento bug, tak bude ďalšie video. Pretože toto je všetko z tohto videa, takže vidíme sa v ďalšom videu. Čau, čau.